Si bojovníci za právo, vedomosti na život. Vidíme sa tu opäť v ďalšej sezóne zimného strihu. Máme rok 2020, je ešte stále november, tuším 15. A zapadá nám slnko. No a ja vám ukážem, že či sa už dá strihať a podľa čoho to tiež vieme nejakým si spôsobom rozlíšiť. Tak poďme na to. Bude to v podstate len video o tom, nič závažné, nič extra, len proste to. Tak s týmto pohľadom sa lúčim, bude strih a vidíme sa tam. Predtým, ako sa dostaneme na to naše stanovisko pri tramíne červenom, by som vás chcel upozorniť, že máte možnosť ma podporiť a môžete ma podporiť tým, že mi dáte buď nejaký like, vyzdielate nejaký ten svoj názor na dané video či problematiku v ňom rozoberanú a môžete si dať proste odber, môžete si kliknúť na zvonček, ktorý vás upozorní o nových veciach a môžete mi dať takisto aj nejakú tú spätnú väzbu a môžete ma odporúčať aj iným ľuďom. A to je asi tak všetko. Plus, asi ešte v budúcnosti budú nejaké iné možnosti, ale na zatiaľ, prozatím, to stačí a pomaličky, ale isto sa prekeciam až k spomínanému strihaniu. Tak a som tu a teraz si môžeme povedať, že voco de. Ide v podstate o to, že mnohí z vás sa ma opýtali, kedy sa dá nejako začať strihať vinič, v ktorom časovom období. Na to som odpovedal v jednom videu. Odkaz nájdete tuto hore. Avšak naskytli sa nové nejaké tie veci, ktoré by som s vami chcel, alebo o ktoré by som sa chcel s vami podeliť. Ide o to, že kvôli koronakríze, nedostatku času a aj tomu, že odišli dvaja dobrí zamestnanci, plus ani u mňa není isté, či to ešte budem, sa šéf rozhodol proste začať strihať o čosi skôr, čiže má to nejakú tú svoju logiku. A je to v čase, keď ešte ako vidíte, na viniči máte ešte nejaké tie listy. To znamená, že vinič ešte úplne nespí, ešte není tzv. Úplne v dormancii. A to není najlepší čas na strihanie viniča. A prejavuje sa to aj tým, že jednak máte tie listy tu, ešte úplne voľne nepadli, a taktiež tým, že na reze, keď striháte, tak sa vám začne tvoriť tekutina. Respektíve začne vinič ako keby plakať. A to by som vám chcel ukázať. Teda, ak sa mi to podarí, v piatok to ešte išlo, teraz je nedeľa. Preto si teraz niečo ostriháme a budete vidieť, že toto je konkrétne nejaký ten signál, ktorý znamená spolu s týmito listami, že sakra, ešte není úplne tá perfektná doba na strih. Pretože čo znamená to, že vinič slzí? To znamená, že ešte v ňom prúdia tie tekutiny dosť intenzívne. A ono v podstate není to až nič extra zásadné. V neskorom strihu na jar ste sa s tým stretli. Avšak keď hovoríme o perfektnosti, dokonalosti, perfektnom načasovaní, tak to není zrovna ten najlepší čas na to, aby ste začali svoj strih. Samozrejme však to má logiku v tomto prípade, o ktorom som vám povedal. Tam si to viem úplne dobre predstaviť, v takomto štádiu, ako to vidíte. Tam si to viem úplne predstaviť, je to nejaká výnimočná situácia, tá častokrát vyžaduje nejaké tie výnimočnejšie riešenia. Tam si to viem úplne predstaviť, avšak toto by som fakt považoval za ten najskorší termín, ktorý není zbytočne treba riskovať. Teoreticky by sa to dalo využiť na spomalenie nejakého rastu pri nejakých silných odrodách, ale silne rastúcich odrodách, ale to ešte nie sme si úplne istí, keďže to je v podstate taký kvázi experiment a uvidí sa, buď to ešte budem alebo nie, čo to bude znamenať v realite budúci rok.
Tak, idem to odstrihnúť a uvidíme, či tam bude vinič slziť. Ak áno, tak vám to ukážem. Máme tu teda našu révu a keď už sme tu, tak si proste ukážeme, ako tento konkrétny daný príklad ostrihať podľa metódy Simonita a Sircha, respektíve variantu alebo vylepšenie gujotového strihu. Takáto je situácia. A vy zatiaľ si môžete premyslieť, že ako by ste to ostrihali vy. No veľmi by ma to zaujímalo, takže myslíte. A ideme sa hodiť do strihu. Keďže našim cieľom v tomto prípade je jednoznačne vytvoriť novú stabilnú hlavu, skúsení už vedia, čo to znamená, nejdem to teda opakovať v tomto videu. A máme tu perfektne na to prispôsobené alebo ponechané ťažne. Preto to není vôbec nič komplikované, takto na začiatok. Vidíte, že už to bolo nutné nejakým si spôsobom zastabilizovať. Takže poďme na to. Ja teda urobím jednoznačne to, že z tohto a z tohto ťažňa urobím dve rezervy, ktoré mi vytvoria v budúcnosti základ, alebo dobrý základ do budúcnosti v podobe dobrej kvalitnej hlavy. A tento ťažeň použijem ako plodný ťažeň, i keď i tieto, alebo letorasty, ktoré vyjdú z týchto rezerv, budú tiež plodné a budú mať strapce. Takže opäť, jedno druhé viditeľné očko, strihneme tu. Opla. Jedno druhé viditeľné očko v perfektných pozíciách. Strihnem tu. Tohto starého trapčeka sa zbavíme. A tu zastrihneme takýmto spôsobom. Čiže nestriháme úplne na tej hrane, ale nad tou bázou. Vďaka tomu vyschne iba tento kúsoček a neumrú tie pletivá až príliš hlboko. Tým pádom podporíte kvalitu toho ťažňa, ktorý vám urodí dobré strapce pravdepodobne. Poďme si to vyťahať a upraviť, potom sa vrátime. Takže tuto máte akurát výsledok. Takto by to mohlo nejako vyzerať. Tie očka sú na perfektných pozíciách, čo vám zaručí letorasty na správnych miestach do budúcich rokov. Čiže necháte toto. A tento rodivý ťažeň, alebo jeho dĺžku zvolíte samozrejme podľa toho, ako vitálne a ako dobre ten viničný ker rastie. Buď necháte nejakú tú celú dĺžku, alebo necháte len polku, alebo necháte fakt len tak trošku, aby sa vám dalo zahnúť, aby ste ten ker nepreťažili. Pričom prioritne sme sa zamerali v tomto prípade na vybudovanie tej hlavy, čiže keby sme nechali strašne dlhý ten ťažeň, tak s menšou pravdepodobnosťou by sme dostali tu kvalitné letorasty. Takže ešte zatiaľ, momentálne, v tomto prípade chceme doceliť, aby tá hlava bola na 100% budúci rok už plus minus v perfektnom pripravenom stave. Preto som zvolil kratší rez, pretože chcem podporiť v raste práve tieto letorasty v budúcom roku a tým som si vybudoval kvalitnú základňu, kvalitnú hlavu. A ako vidíte, presne sa udialo to, čo som hovoril. Ak mi to správne zaostrí, budete vidieť vlhký rez. Nie je to však úplne perfektne vidieť, každopádne je to vlhké, čo znamená, že ešte prúdia živiny. Keď to robíte naozaj, keď vinič spí, tak tie rany máte suché.
Vidíte? Je to také trošku mokré. To znamená, keď vám trošku tie rany tečú na tom reze, znamená to, že ešte vinič úplne nespí. Plus v kombinácii s tým, že ešte sú listy vo veľkom množstve na kroch. To znamená, že ešte není úplne ideálny čas na to, aby ste začali vinič strihať. Avšak vo výnimočných prípadoch to viete spraviť. Tam asi sa zhodneme. Takže zatiaľ a do ďalšieho videa. Čau Moňu! Haló! Haló!